kam to bude. Niekam, kde je pohoda? Pohoda? Jaj, môj zlatý. To si budete musieť vystúpiť a počkať do 10. júla. A nevystúpili by ste so mnou? Okrem Janky Kirchner vystúpi aj Kraftwerk, Travis a Suede a teší sa na vás generálny partner Zlatý Bažant a hlavní partneri Orange, Slovenská sporiteľňa a hlavní mediálni partneri. Tak idete alebo nejdete? Nechajte sa zviezť na letisko do Trenčína v dňoch 10. až 12. júla.